Martic. Bratranec, sesternica, nachádzame sa v Lučenci na poliklinike. Máme tu nejakých lokálnych chlapcov, ktorí tu prídu zarepovať sobotu, takže verím, že sa zastavíte a podporíte event. No a teraz veľmi skrátke vám chlapci povedia, kto sú, odkiaľ sú, ako dlho repujú a možno, že nám aj niečo zaspievajú. Takže poďte sa na nich pozrieť. Zdravím vás, moje meno je Kala, chcem povedať len Zatvor dvere, bracho, obuj sa, tu poliklinika. Graffiti, jamore, ktorý ťa úplne privíta. Bude zdasiať celá zem, nemám nič, mám len zen. Mám tu ľudí svojich, ktorí splňa túto mám všetkých, lebo všetci sú tu s nami. No tak poďte odprezentujte. Bráško, 22.8. sobotu, poliklinika, jam, Lučenec, Rebzelce, Grco. Táto nebezpečná parta. A nebudete sami, lebo Grco je tu s vami. Rebzelce, zdraví, poliklinika v sobotu, tak zastav sa tu, starý. Yeah, yeah, yo, ani tak, ani tak, volaj ma pravý hák, zabita kvalita, žiadna rap antifa. Na majku zabiják, dookola draviák, čosiak, môj rap neznie, hociak. Rebzelce, Grco a Trito, 22. sobotu, príď rýchlo. Volajú ma Imhotep, dojdi 22. na Graffiti Jam, dojdi malovať, dojdi nasávať dobrú energiu. Volali ma sem na Graffiti Jam, aby som prezentoval lece vánskeho blok. Bol to krok k tomu, aby sa dojba 22. na Rubanisko poliklinika Sohy. Yo, poď sem, bracho, ukážem ti, čo tu ja teraz dávam, to úplne p***, lebo takto, more sa tak správam, keď strihám holím, alebo režiem ti more krk, ja, te vy***. Čo, netrafá sa do bytu, a. Ahojte, čaute, doby doko. A teraz vám poviem len iba toto. Repu gang je tlupa grázlov, má nejakou psychopatou a bláznou, čo má f***a pándlov, nie sa zničím, kámo. Tak bacha na reči, kurva áno. Zavolali ma sem na Graffiti Jam, aby som prezentoval lece vánskeho blok. Bol to krok tomu, aby si prišiel 22. podporiť chlapcov, čo malujú Sohy. Nikto nejde, neviem komu sa mám predstaviť, no chcem sem preraziť a zavítať na Graffiti Jam. Tak poď sem, aby si vedela aj ty, čo znamená mať sen. Ak máš sen, no tak zavítaj sem. Budú tu graffiti, aj sofo, aj referi, čo poznajú túto vec. No tak ak poznáš tiež, poď zapoj sa k nám na tento obrovský stage. A ja ti poviem ba toľko. Za koľko? Nepotrebujem byť slávny ani známy. Nepotrebujem v slipoch ako chlapci po bytoch, kde chlapcovi tancuje more v slipoch. Yeah. Nie, že to prepasieš a neprídeš sem. Iba, že ho chce pasieť, more. Dojdi sobotu 22. augusta na Graffiti Jam. Nezabudni, dojdi. Tomu ver, Rebzelce. Repu gang, sojde. Poliklinika. Striháme. Teraz to všetko oddiel to, aby nás bolo všetkých. Dobre, chlapi. Dobre, pomáha to. Už je to na zapnuté, chlapi, ale... Ako blízko mám byť, takto aby mi... Takto to vidieť a keď sa postavíš teraz zhruba niekde sem... Tak ďaleko? Hej. Nie, dobre. Tak si akurát. Tu keď stojíš, tak si akurát. Môžeš povedať. To, hej, tuto, chlap. 22. 8. Bratranci, hej, tuto, jak je toto vypuchlé, tu si môžete potom zastať a povedať, čo chcete. Nezasnačíš to? Môžem ti to aj zasnať. Ja som to vypol. Cenka, hej, tuto, Imo. Ak tu má niekto kábel taký, tak to zapojí. On má kábel, je plno. Nikto, chlap. Zde mám dojde. Trošku. Dile, potover, mám si. Ľudia, hovorte nejaké vtipné veci, Imo. Čo je s tebou, kámo? Akože sú Lučenci, v sobotu. V sobotu je jam, kámo, vieš? Paráda. Ty prídeš malovať? A ty prídeš na tie? Ja prídem. Super. Ale chutí. Gangsta Paradise, Paradise, Paradiso. No, Josika. Ideme na ostro. Buniane vám teraz dáme zľavu až 30%. No to už úplne daj. Čakajú ma prístavku, ty. Čakajú, že už... Poď nejaké veci. Poď, dobre, dajte sem. A môžete ísť. A poď,
Bore, čo si pustil? Karla, go popadne v seba. Ide Imo! Paráda! 22. augusta. Dobre, voj? Nie jedno. Príď ráno, tu je chlebička, dobre? Normálne more, uhorky tam budú, normálne sír, ale iba taký, aj tam, vieš? Eči, 8000 koruna. Toto. No ide Fidej môj, prídi senka, lebo budú tu aj švédske bedne, židenky, kámo, kruhy, všetko, rebriny, môžeš klikovať, brejkovať. Švédske štvorky, hej? Tak sa zastav. Čo ti poviem, robiť vie, vypiť vie, to priešťo keby bol.